Pozeraj, Oliver, teraz ti ukážem, ako sa je sušenka Oreo. Dávaj pozor, je to strašne zložité. Najskôr otočíš, potom olížeš. Fuj, nemusíš hovoriť fuj, ale mne to bez toho nejde. Potom to okokakoluješ a potom Môžem zješ. to skúsiť? Nie, Prečo? ešte to nevieš. Pozeraj, Oliver, teraz ti ukážem, ako sa je sušenka Oreo. Oliver, teraz ti ukážem. Najskôr ju otočíš. Ukáž. Oreo, dávaj pozor, je to strašne zložité. A potom zješ. Môžem to skúsiť? Nie, Prečo? lebo to ešte nevieš. Pozeraj, Oliver, teraz ti ukážem, ako sa je sušenka Oreo. Ale dávaj pozor, je to strašne zložité. Najskôr otočíš, Ukáž. potom olížeš. Fuj, nemusíš hovoriť fuj, ale mne to bez toho proste nejde. Aha. Potom to okokakoluješ.